Zdravím vás. Veľa z vás písalo, aká je hlučnosť v tomto aute, ako je počuť motor, ako je to za jazdy. No tak v tomto krátkom videu si to ukážeme. Momentálne teda sedím doma v aute a je vypnutý motor, čiže hlučnosť si ukážeme, ako je tu v aute. Teraz naštartujem motor, takže budeme vidieť, ako sa to zvýši, keď sa motor naštartuje. No a potom si ukážeme vlastne jednotlivé hlučnosti počas jazdy pri 50-ke, pri 90-ke s vypnutým a zapnutým motorom. Takže momentálne som naštartoval a hlučnosť je takáto. Ja sa teda idem presunúť na cestu, snad nebude veľa aut, tak aby sme si mohli ukázať, ako to je pri jednotlivých rýchlostiach. Vybehol som za mesto, rýchlosť 50, ako vidíte, motor je vypnutý, no a pozrieme sa, aký je tu hluk. Teraz rýchlim na 90, fúka dosť silný vietor vonku. A zase mi to nedovolí spomenúť hejterov, svedkov Elonových. Tá vaša najúžasnejšia Tesla je hlučnejšia. A to má o polovicu nižší predok ako toto auto, čiže ten odpor vzduchu je tam oveľa menší. Takže toľko k tomu. No a teraz si zopakujeme túto istú trasu so zapnutým motorom. Len sa tu musím niekde otočiť, takže dáme strih a ideme naštartovať. Tá istá trasa, ten istý asfalt. Motor je naštartovaný, momentálne má 1300 otáčok, takže to je nič. Väčšinou, keď idete cez dediny, tak ide 1300 až 1500 otáčiek. No a idem 51. Vidíte 1300 otáčok a pozrieme sa na hlučnosť. Teraz rýchlim na 90. Vystúpilo to na 1900 otáčok.